Príjemný dobrý deň, milí televízni diváci. Vítam vás pri sledovaní magazínu Košického samosprávneho kraja. Na decembrovom zasadnutí poslanci zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja schválili rozpočet na budúci rok a tiež reštrukturalizáciu záväzkov regionálnej samosprávy. Zaoberali sa aj zmenami v organizáciách, ktoré sa starajú o jej majetok, správou o stave nemocníc či informáciou o projekte Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013. Poslanci schválili nové VZN o financovaní miest a prevádzky základných umeleckých a jazykových škôl a školských zariadení. Dôvodom je novela zákona, ktorý bude platiť po 1. januári. Okrem iného zavádza povinnosť oznámiť zariadeniam výšku financií na celý rok a poprvý raz zákon detailne rieši poskytnutie financií na stravovanie žiakov. Schválené VZN určuje aj presný deň v mesiaci, kedy samosprávny kraj poskytne školám financie. Zastupiteľstvo schválilo aj zmeny v organizáciách, ktoré sa starajú o správu majetku a správu záväzkov a pohľadávok. Doteraz tu pôsobili 3 organizácie. Príjmy obchodných spoločností tvorí skoro výhradne prenájom majetku KSK, teda ich skutočná podnikateľská činnosť bola minimálna. Navyše regionálna samospráva musela dotovať opravy a údržbu objektov. Obchodné spoločnosti zanikajú likvidáciou a ich činnosti pri správe zvereného majetku bude vykonávať rozpočtová organizácia. Tá od 1. januára mení svoj názov na Správa majetku KSK. Zmena znamená zníženie počtu pracovníkov i nákladov na správu majetku KSK. Poslanci vzali na vedomie informatívnu správu spoločnosti Svet zdravia o aktuálnom stave rozvoji nemocníc v Košickom samosprávnom kraji a dostavbe pavilónu nemocnice v Michalovciach. Detailné informácie k tejto téme sme priniesli v minulom vydaní magazínu KSK. Poslanci zastupiteľstva schválili založenie neziskovej organizácie Prokomitátu. Jej úlohou je vytvoriť zázemie pre projekt religióznej krajiny Spišský Jeruzalem. Nová inštitúcia môže byť žiadateľom o financie pre projekt využitia krajiny, ktorá v skutočnom meradle kopíruje rozmiestnenie religióznych objektov v Jeruzaleme. Najdôležitejším bodom rokovania krajského zastupiteľstva bol budúcoročný rozpočet samosprávneho kraja. Predsedovia samosprávnych krajov podpísali s vládou memorandum, v ktorom sa zaviazali pomôcť pri konsolidácii verejných financií. Pre Košický samosprávny kraj z neho vyplýva, že jeho rozpočet na budúci rok musí byť zostavený tak, aby z bežných príjmov ušetrili viac ako 5,3 milióna eur. Nie je to málo, veď táto suma by pokryla výdavky na bezmála celoročných od všetkých 24 kultúrnych zariadení samosprávneho kraja. Úspora v navrhnutom rozpočte spôsobuje problémy. Oproti očakávanej skutočnosti v tohoročných bežných výdavkoch by budúcoročné mali poklesnúť až o 11 %. Napríklad prechod úradu a inštitúcií, ktorých je KSK zriaďovateľom, to bude znamenať v mzdovej oblasti zníženie oproti minulému roku takmer o 7 %. Pri nákupe tovarov a služieb by mali ušetriť dokonca až 19 %. A to už v krízovom režime fungujú od roku 2009. Pri hodinovej diskusii o návrhu rozpočtu poslanec Viliam Novotný kritizoval nereálnosť príjmovej časti rozpočtu. Podľa neho sa očakávané príjmy z dane z príjmov fyzických osôb nenaplnia. Pri zostavovaní príjmovej stránky rozpočtu sme vychádzali z odhadov Ministerstva financií, z odhadov Inštitútu pre finančnú politiku, takže vychádzali sme z čísel renovovaných inštitúcií, takže rozpočet nie je v tomto smere nafúknutý. V prípade, že by sa tam príjem nevyvíjal tak, ako predpokladáme, tak samozrejme budeme nútení siahnuť do rezerv a upraviť výdavkovú časť rozpočtu. Jedna z možností je príjem z predaja majetku, kde máme podľa môjho názoru podhodnotený príjem z predaja majetku, je tam iba 1,3 milióna eur. A ďalšia z možností je samozrejme viazať výdavky v rozpočtových organizáciách, ktoré sú v našej zriaďovateľskej pôsobnosti. Pokiaľ ide o investície do majetku KSK, rozpočet dovolí riešiť iba havarijné stavy. Kapitálové výdavky, ktoré slúžia na zveľaďovanie majetku, sú naplánované len z cudzích zdrojov. Niekde investície by sa mohli hýbať okolo 1,5, možno až do 2 miliard bývalých korún v tej pozícii z eurofondov. Z našich prostriedkov to nebude. Jednak je tam, a tieto peniaze budú preinvestované ešte aj v budúcom roku, tých 10,5 milióna, ktoré dostávame z Bruselu na Európske hlavné mesto kultúry. Počítame, teraz bola vyhlásená výzva do konca decembra na naše cesty. Dali sme tam projekty cirka za 25 miliónov eur, čiže verím, že budeme úspešní. Je tam oblasť sociálna, kde očakávame, že budeme môcť v budúcom roku investovať. Pri rozdelení prostriedkov do jednotlivých programov nedochádza oproti minulému roku k väčším zmenám.
Nesiahli sme na sociálnu oblasť, tá ostala na úrovni roku 2012, čo mňa osobne veľmi teší. A čo sa týka školstva, v rámci originálnych kompetencií, to sme závisli na štátnom rozpočte a v rámci prenesených kompetencií v podstate kooperujeme rozpočet na tento rok. Samozrejme znížený počet žiakov, ktorí nastúpili do škôl k 1. septembru tohto roku. Preto sa podiel výdavkov na vzdelávanie na celkových výdavkoch zmení zo 40 na 38%. Klesá podiel výdavkov v programe Doprava. KSK plánuje na budúci rok znížiť úhradu straty autobusových dopravcov pri poskytovaní výkonov vo verejnom záujme o 20%. Zvyšuje sa však podiel výdavkov na kultúru. To súvisí s investičnými akciami i programovou časťou EHMK. Pritom rozpočet EHMK je vykrytý iba na prvý štvrťrok. Tu KSK počíta s ústretovosťou vlády. Mala by schváliť uvoľnenie časti rezervy, ktorá vyplýva z memoranda. Iné kraje totiž takýto výdavok nemajú. Budeme rokovať s vládou Slovenskej republiky, aby časť tejto rezervy uvoľnila účelovo na dofinancovanie aktivít v rámci Európskeho hlavného mesta kultúry. A ďalším zdrojom je vlastne aj príjem z predaja majetku, ktorý by tiež mohol slúžiť na kapitálové investície do projektu EHMK. Poslanci návrh rozpočtu v predloženej podobe schválili. Hlasovalo zaň 85% prítomných poslancov. Výnimočné ženy z nášho regiónu si aj v tomto roku prevzali ocenenia od predsedu Košického samosprávneho kraja Zdenka Trebuľu. Komisia spomedzi nominovaných výnimočných žien vybrala tie, ktoré svojim pôsobením inšpirujú k osobnému rastu a ľuďom okolo seba robia život krajším. Boli medzi nimi športovkyne, filantropky či najlepšie mamy. Samosprávny kraj spolu s krajským kontaktným miestom rodovej rovnosti vyhlásil pri príležitosti Medzinárodného dňa žien súťaž zviditeľňujúcu výnimočné ženy. Žijeme veľmi zvláštnu dobu, veľmi ťažkú dobu, kde tá materiálna sféra pre väčšinu ľudí je asi tou najdôležitejšou. A popri tom samozrejme sa mnohokrát zabúda aj na tú duchovnú sféru, aj na to, že potrebujeme aj pomoc mnohokrát v mnohých situáciách od ľudí, ktorí aj keď nemajú, ale sú ochotní pomôcť. Je to naozaj nádherná vec, keď ľudia vo vašom okolí si všimnú, že robíte veci, ktoré sú viditeľné. Ale byť výnimočná by bolo krásne, keby som konečne doma umiela podlahu. Byť výnimočné by bolo, keby som išla aj do obchodu niečo kúpiť. Ale na to nie je čas. Na to musíme mať zase blízkych, ktorí sú výnimoční v tom, že my môžeme robiť iné veci. Medzi ocenenými bola i pani Alžbeta Kobezdová, matka 5 detí, dnes už aj babička 7 vnúčat, pomáha ľuďom na pokraji chudoby. Jej výnimočný prínos ocenil aj majster Arpád Račko. To si veľmi cením, bola som milo prekvapená, pretože práce pána Račka poznám, sú nádherné. Keď som sa tu vlastne dozvedela, že som bola vybraná medzi tie výnimočné, bola som prekvapená, pretože necítim sa nejak výnimočne. To, čo robím pre deti, robím s láskou, pre ľudí, robím to rada. Ja sa skláňam hlboko a pociťujem nesmiernu úctu voči týmto dámam, ktoré dostiahli toto ocenenie. To je niečo nádherné, keď niekto nie je sobec, ale rozdáva sa pre iných. Do ankety Výnimočná žena mohli ľudia prihlásiť manželky, mamy, kolegyne, zamestnávateľky, ženy, ktoré dosiahli výnimočné úspechy a obohatili svoje okolie. Širšie využitie energie z obnoviteľných zdrojov v ukrajinsko-slovenskom pohraničí. Taký bol cieľ dvojročného projektu Bioenergia Karpát. Výstava technológií v Užhorode bola súčasťou záverečnej konferencie projektu. Výsledkom by malo byť lepšie zužitkovanie energie, biomasy, vetra, slnka a vody v školách i verejných inštitúciách východného Slovenska a Zakarpatska. 20-násobne klesla produkcia kysličníka uhličitého pri vykurovaní tejto budovy na Murgašovej ulici v Košiciach. Taký je jeden z výsledkov využitia nízkopotenciálneho tepla zo studne v suteréne budovy. Návratnosť investície počítaná bez akýchkoľvek dotácií z vlastných prostriedkov, bez úveru, bola a je 7 rokov. Tá istá voda, ktorá nám v zime dáva 2/3 tepla na vykurovanie budovy, v lete nám slúži na 100% na chladenie vnútorného priestoru budovy. Za 3 roky čerpadlo bolo mimo prevádzky 24 hodín. Budova na Murgašovej ulici v Košiciach bola jedným z 19 miest, na ktoré sa prišli pozrieť starostovia obcí a ďalší záujemcovia o využitie obnoviteľných zdrojov energií. Informačné semináre, študijné cesty, tréningy a pracovné stretnutia s producentami zariadení neboli iba miestom na výmenu informácií, ale aj zdrojom poznatkov z praxe.
Dôležitým poznatkom účastníkov našich podujatí bolo, že nie je prvým krokom a dôležitým naplánovať si výmenu kotla s vysokým výkonom, ale zníženie energetických potrieb budovy. Z projektu Bioenergia Karpát financovali technickú dokumentáciu objektov v našich Budkovciach a ukrajinskej Koločave. Jedným z výsledkov projektu je aj výmena zdroja tepla v jednej zo základných škôl v Zakarpatsku. Investícia v základnej škole v obci Novoselice na Zakarpati slúži nielen ako zmena samotnej palovej základne, ktorá teda poslúži žiakom a učiteľom tej školy, ale aj ako pilotný príklad, ktorý poskytuje vedomosti pre ďalšie investície. V rámci projektu bolo založené aj Centrum obnoviteľných zdrojov energií v Zakarpatskej oblasti, ktoré bezplatne poskytuje informácie. Máme také skúsenosti, že nejako nešíria sa veľmi prudko alebo dostatočne dobré príklady. A tento projekt pomohol aj pre slovenských účastníkov, aj pre ukrajinských účastníkov ukázať konkrétne príklady, kde boli zrealizované a kde fungujú tie využitie biomasy. Košická agentúra regionálneho rozvoja pracuje na ďalších 4 projektoch, ktoré sú spolufinancované Európskou úniou v programe cezhraničnej spolupráce Maďarsko, Slovensko, Rumunsko, Ukrajina. Galéria umelcov Spiša oslávila svoje jubileum výstavou s názvom 25x25. Oslavy 400. ročnice boli veľkolepé. Galéria potešila svojich priaznivcov až 5 novými výstavami. Galéria umelcov Spiša v Spišskej Novej Vsi si slávnostnou multivernisážou pripomenula 25. výročie od svojho vzniku. Návštevníci majú šancu vidieť 5 úplne novo, čerstvo otvorených výstav. V malej galérii bola inštalovaná výstava jubilujúcich autorov zo zbierkových fondov galérie. Ďalšia výstava prostredníctvom fotografií zachytáva 25-ročnú históriu. V galérii Sonda boli vystavené akvizície za roky 2007 až 2011. Len v roku 2012 svoju galériu pomohlo budovať 28 spišských umelcov darovaním 74 diel v celkovej hodnote 51 690 eur. Top výstavou pri príležitosti jubilea je salón 25x25. Nakoľko sa jedná o 25 umelcov a 25 vybraných konkrétnych diel, ktoré návštevníkovi umožňujeme sledovať priamo vo hlavných výstavných priestoroch. Aby toho nebolo málo, Galéria umelcov Spiša sprístupnila novú stálu expozíciu pod názvom Terra Gotika. Vďaka mimoriadnemu grantu Košického samosprávneho kraja, a teda grantu Terry Incogniti, gotickú cestu alebo Terrogotiku, kde v interpretácii našich zbierok uvádzame zastávky na gotickej ceste Pieninskej, Tatranskej a Gemerskej. Odbor implementácie KSK pre regionálny operačný program známy pod skratkou SORO predstavil svoju novú internetovskú stránku. Je modernejšia a interaktívna. Úspešne ju otestovali pri elektronickom hlasovaní o víťazoch súťaže s názvom Ako sa zmenila naša obec. Obce a mestá sú najpočetnejšou skupinou prijímateľov pomoci z regionálneho operačného programu, o ktorého implementáciu sa stará odbor implementácie KSK. Viac ako 100 centrálnych častí obcí a miest kraja sa zmenilo práve vďaka pomoci z eurofondov. Na stránku majú dôvod zavítať nielen starostovia a primátori, ktorí tu nájdu aktualizované informácie o stave svojich žiadostí a projektov, ale aj občania. Môžu sa tu napríklad vydať na virtuálne prehliadky po regenerovaných častiach sídiel v kraji. Najnovšie sa môžu pozrieť na to, ako vidia zmeny vo svojich kresbách, maľbách a fotografiách žiaci základných a stredných škôl. Na stránke nájdete všetky súťažné práce. Prišlo ich viac ako 300. O víťazovi súťaže Ako sa zmenila naša obec nerozhodla odborná porota, ale návštevníci stránky. Do hlasovania sa ich zapojilo až 2700. Zvíťazila táto fotografia študenta Trebišovského gymnázia. Najviac sa páčila 324 hlasujúcim. Minulý rok v našom meste sa rekonštruoval pamätník tzv. Mariánske súsošie. No a práve tento pamätník som si vybral za svoju tému mojej práce. Odbor implementácie zostavil z najlepších prác aj prezentačný kalendár. Bude nielen pripomínať zmeny v mestách a obciach, o ktoré sa pričinila európska súdržnosť, ale možno aj prvé práce budúcich úspešných výtvarníkov a fotografov. Je tu záver dnešného magazínu. Ja vám ďakujem za pozornosť a pri ďalšom vysielaní dovidenia.